pani roz, strašne roky, pani hovorí, preboha, ja, pán doktor, ja taká som strašne nervózna. Ja si sa do toho kresla, hovorí, hrozne som nervózna, ja nervózna som taká, že ja neviem, normálne by som asi radšej rodila, alebo čo? Doktor hovorí, tak dobre, tak sa hlavne rozhodnite, nech viem, jak mám nastaviť kreslo.